La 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 la. Týmto Bohu zabijem tým nožom. Týmto nožom zabijem. Kurva, špinavá, černá, vyjebaná. A bude černou robiť zle. Kurva, príde, ten ťa zabijem, nie tým nožom. Ty svinia cigánska, skurvená, vyjebaná. Ďalej príde sem. Ty svinia pračivá, najebaná. Ty kurva, čierna, vyjebaná. Čierna tá kurva. Špina, najebaná, ťa zabijem tu. Príde sem. Ty svinia. A to ti bude naproti. Tam ti bude variť. Tu ti bude naproti. Komu tam varíš? Na to šporáku. Komu tam varíš? Tá kurva. Komu tam varíš? Komu tam varíš? Ale som to zastavila. Komu tam varíš? To nevaríš, zastavila som, není. Komu tam varíš? Bože, vás som to zastavila. Komu tam varíš? Komu? Jaj, Bože. Varí. Nikto nie je doma a ona varí. Tá kurva špinavá, čierna. Ona varí doma byte. Príde seme, 3 na 10 a ona o 10 varí. 10 mil varí. Čo nedá aj komu varí. In tá kurva čierna, komu varí. Špina vyjebaná! Komu varí? Ty debil!